Dobrý deň, museli ma ozvučiť. Povedali moje meno, som šéf dramaturgom a režisérom divadla Andreja Bagara v Nitre. Zapodieval som sa 10 rokov ako dramaturg výberom predstavení zo zahraničia pre Medzinárodný festival divadelná Nitra. Doteraz som asi 5-6 rokov konzultantom pre dva medzinárodné festivaly, jeden v Belehrade a jeden v Nemecku. Nie len teda s odporúčaním slovenských predstavení, ale predovšetkým iných zahraničných predstavení. Ale moja teda hlavná práca je u nás, tak toto teda ja vnímam u nás v divadle v Nitre. Nadviažem na predrečníka, niekedy sa o divadle v začiatku v antike hovorilo, že divadlo je neužitočné, takže ja robím v tej neužitočnej sfére, takisto mám holú riť, ale ako o mnoho dôležitejšie pre nás je, aby sme my ľuďom prinášali niečo, čo možno v tom divadle je neužitočné a čo možno ich samotných akože pozdvihne. Moja taká základná otázka bola, ktorú som vám chcel položiť, ja som si musel napísať, ostatné už nie, že čo vy alebo ľudia, ktorí prichádzajú do divadla, očakávate od divadla a čo, akú máte predstavu, že keď do neho prichádzate, čo by ste tam radi našli. V antike divadlo bolo dobré preto, lebo diváci tam prichádzali preto, lebo vedeli, čo tam uvidia. Oni tie príbehy, ktoré im hrali, poznali a práve to ich vzrušovalo, že videli ľudí v nejakých výrazných dramatických momentoch, ktoré tých ľudí, teda tých hrdinov, vystavili v nejakých zložitých a hraničných situáciách, kedy preverovala tá situácia ich morálku, ich správanie, ich konanie. Odborne sa to volalo, ak to spolu prežili, katarzis, na to sa radi chodili dívať a hovorí sa, že to je to, čo divadlo urobilo nesmrteľným, aj keď prišlo video, internet, rozhlas, televízia. Druhý taký ako mi moment je, že je to živé stretnutie živého človeka v hľadisku so živým človekom na javisku a je to niečo, čo sa deje tu a teraz, preto každé predstavenie je nové a inaké. Samozrejme, že divadlo sa premieňalo, ale ten základ sa ako keby nezmenil. Približne pred 10 rokmi sa začal robiť taký dlhodobejší výskum na Slovensku, ktorý štatistický úrad pred 3 rokmi spresnil a prišiel s niečím, budem to tak strihať na Slovensko, že na Slovensku v poslednom období je mierny, ale stále badajúci pokles záujmu ľudí o kultúru. Menej sa predávajú knižky, menej sa navštevujú galérie, menej sa navštevujú divadlá. Tento trend je postrehnutelný aj v Európe. V tzv. Strašiaku finančnej krízy Nemci a Francúzi na to zareagovali tak, že začali viac a viac akoby liať peňazí do tejto oblasti, aby ľudí akoby pritiahli. Aj sa im to darí. Na Slovensku ten postup je opačný. To, čo zodpovední majú sa starať, tak ako keby ten príliv peňazí je menší a menší. Takisto ten systém neumožnil napríklad na Slovensku vzniku alternatívnej, v našom prípade divadelnej kultúry, čiže ostáva tu v tej hegemónii tá oblasť tej oficiálnej alebo štátom podporovanej, dotovanej divadelnej kultúry. Chcem povedať, že štatistický úrad robil na Slovensku aj také akoby mapovanie toho, čo diváci očakávajú, keď prichádzajú do divadla. 94% slovenského diváctva chce predovšetkým v divadle alebo vyhľadáva relax, odpočinok. Čiže tá relaxačná funkcia sa stáva dominantnou. Ak by sme to porovnali s Európou západnou, tak tam tá relaxačná alebo úloha, ktorá by mala priniesť odpočinok, je 67%. Krajiny bývalého Balkánu alebo a plus krajiny strednej Európy, tam je to okolo 86%. Našou úlohou, povedzme aj tu v Nitre, aj na Slovensku, alebo vôbec je, že by sme radi akoby prinášali na javisku nielen inscenácie, ktoré ľudí akoby zrelaxujú, ktoré im prinesú odpočinok, ale ktoré prinesú práve to, čo v tej antike bolo základom, nejaký problém, nejakú situáciu, nejaké súčasné zrkadlenie súčasných problémov a súčasného stavu dnešného človeka. Je to veľmi ťažké. Robíme niekoľko takých akoby projektov. Inšpirovali sme sa aj projektami, ktoré vznikli vo Veľkej Británii, alebo v Nemecku, alebo aj v Rusku. O niektorých by som vám možno rád povedal. Jeden z takých projektov je výrazné edukatívne prepojenie práce s mladými ľuďmi, s divákmi, ktorí majú povedzme od tých 13 do 18-19 rokov. Taký príklad. Vo Veľkej Británii je dlhodobo taký projekt, ktorý sa volá Stretnutie. Národné divadlo v Londýne vypíše konkurs pre dramatikov, ktorí napíšu hry napríklad pre mladých ľudí, tínedžerov alebo pre deti. Národné divadlo to naštuduje, hrajú to. Poviem taký príklad, že jedna hra Denisa Kellyho, ktorú zhodou okolností my sme teraz premiérovali, takto vznikla, že dokonca ju hrali
15 až 18 ročné decka, ktoré majú nejaké amatérske skúsenosti. Hrali to rok pre svojich vrstovníkov, malo to obrovský úspech. Dnes tá hra sa dostala do maturitných osnov a 450 000 britských mladých ľudí tú hru poznajú. Medzi tým sa tá hra hrá aj všade po Európe. Dnes má za sebou 35 naštudovaní. Len pre informáciu, je to hra, ktorá hovorí o téme šikany a o tom, či je morálka skupiny voči morálke jednotlivca dôležitejšia a zmysluplnejšia. Je to hra, ktorá hovorí o tom, že jednotlivec, aj keď má 15 alebo 14 alebo 12 rokov, musí niesť nejaké konsekvencie za svoje rozhodnutia, musí za svoje činy byť zodpovedný. My túto inscenáciu napríklad v Nitre uvádzame v takom projekte Ty kokso, kde sa snažíme práve tínedžerov prilákať na predstavenie, hovoriť o témach, ako je, máme za sebou tri inscenácie, ako je téma počítačovej manipulácie a virtuálneho sveta, ktorý vťahuje mladého človeka a on sa v ňom ako keby stráca. Táto téma šikany je tretia inscenácia. Začínali sme hrou švédskeho dramatika, ktorá hovorí o prebudzaní sa citovom, nejakom by som povedal aj sexuálnom, alebo aj vnútornom mladého človeka. Je to hra švédskeho autora Stefana Lindberga. Pre Nitru tá hra bola trošku taká zvláštna, lebo Severáňa majú iný vzťah k náboženstvu a tá hra rieši vzťah aj k Bohu a nejakým otázkam viery mladého 14-ročného človeka. A predsa v Nitre a na Slovensku sme mali obavu, že sa to bude trošku inak posudzovať. Tie decka to veľmi spontánne prijímajú a po predstaveniach, o ktorých vám hovoríme, napríklad organizujeme s pedagogicko-psychologicko-poradenským centrom v Nitre také stretnutia, kde s tými deckami sa o tých predstaveniach bavíme. Neriešia sa tam nejaké svetaborné problémy, ale tie decka minimálne vedia, že o tých veciach môžu hovoriť, že sa dá o nich hovoriť nahlas. Je tam aj téma napríklad homosexuality, téma vzťahu k rodičom, k učiteľom, nemoc najideálnejší vzťah k alkoholu, otázka povedzme manipulácie nielen v tom virtuálnom svete, ale v reálnom svete. Čiže sú to zaujímavé témy. Takú len skúsenosť jednu z posledného predstavenia DNAčka, kde bola trieda, kde práve beží vo veľmi ostrom stave problém šikany a tá trieda začala ten problém tam rozoberať pred nami, tak nás to až zaskočilo. Takže uvedomujeme si, že má šancu to divadlo ako keby vypúšťať aj isté ventily toho, čo v tom človeku je. Vrátim sa nielen od teda mladých ľudí, ale k tomu dospelému divákovi. Máme pocit, že dnes treba, aj keď je to povedzme nie až tak žiadané, prináša témy súčasnosti, témy, ktorými vy žijete, ktorými my žijeme, nie preto, aby ste zdeptaní odchádzali z toho hľadiska, ale aby možno ste videli práve toho človeka v hraničných situáciách, ako na ne reaguje a možno nenachádzali v tom divadle odpovede, ale skôr otázky. Na začiatku 90. rokov vo Svetovom divadelníctve po vlne cool, po vlne postmoderny prišla taká veľká silná vlna cool dramatiky, ktorá veľmi ostro a jasne, kruto zobrazovala realitu. Tá vlna približne po 10-12 rokov pominula, vystriedala ju vlna tzv. Doc drámy, kde sa snažia dokumentárnym, až by som povedal publicistickým spôsobom divadelníci reflektovať súčasné problémy sveta. Dnes aj táto vlna akoby je na ústupe, a dnes sa viac riešia témy sociálne, témy vnútorného sveta nejakého človeka k vlastnému vnútru a k vysporiadaniu sa k otázok vlastnej rodiny, vlastnej identity, gender témy, témy, ktoré toho človeka dostávajú na pomedzie takého rozhodovania sa, že či žiť, ako žiť a či vôbec sa dá prežiť. Jedna z takých akoby skúseností, ktorá hovorí o tom, že to historické podložie toho danej krajiny je veľmi dôležité. V Poľsku asi divadlo má inú funkciu než na Slovensku, ale napriek tomu je veľmi dobré nachádzať aj otázky nielen jednotlivca, ale aj toho spoločenstva, v ktorom sa ten divák alebo ten jednotlivec nachádza. A to je taká druhá téma, ktorá je veľmi akoby problematická dnes vo vzťahu slovenského divadla k zahraničiu. Za posledných 15-20 rokov, rátame to od 89. roku, sa v podstate nepodarilo žiadnemu slovenskému divadelníkovi, režisérovi, myslím režiséra, presadiť výrazne v zahraničí, ako sa to podarilo napríklad Alvisovi Hermanisovi z Lotyšska alebo Maďarovi
Arpádovi Schillingovi alebo Krištofovi Varlikovskému z Poľska. Čím to je? Kladli sme si otázku divadelníci. Je to tým, že ako keby sme nevedeli nájsť svoju tému, nevedeli sme nájsť svoju agendu, ktorú by sme nejakým výrazne špecifickým pre Európu, svet zaujímavým spôsobom vedeli aj v tej estetickej, nielen v tej etickej rovine, nielen vylúpnuť, uchopiť, ale aj na to javisko dať. Takže čaká to asi tú mladú generáciu. Veríme, že tým, že tých divákov budeme do hľadiska lákať nielen na tú zábavu a nielen na ten relax, že to bude ako aj pre tých divákov možno impulzom, že aj cez divadlo sa dá hovoriť o veciach, ako je napríklad finančná kríza, ako je napríklad téma xenofóbie, téma vzťahu násilia vo vnútri rodiny medzi manželmi, medzi rodičmi a ich deťmi. To sú napríklad jedny z posledných tém, ktoré napríklad dnes v inscenáciách, ktoré máme na repertoári, prinášame. Chcem povedať, že divadlo ostane vždy takou nepotrebnou vecou na prvý pohľad, ale potrebnou je v tom, že ako keby dáva tie otázky toho morálneho kladenia si otázok. A napriek tomu, že slovenskí divadelníci majú predpoveď a ona sa asi naplní, že ostanú na ďalších 50 rokov s holou riťou, tak nechcú len začínať, ale chcú pokračovať v tom, teda čím začali. Ďakujem vám veľmi pekne.